Ja som bola v Ríme a vstupenku som si kupovala ešte v máji, teda som ešte nič nezarobila, ale už som s manželom vedela, že proste chceme vidieť tú výnimočnosť tej firmy a zažiť tú atmosféru tých tisícov ľudí, ktorí tam sú. A takisto teraz do Turína si to spojíme vlastne s dovolenkou a budem čerpať z tej energii celé vlastne predvianočné to obdobie. Takže tie eventy sú veľmi dôležité, aby ste na nich chodili. Čo som si poznačila, je proces premeny. My sme teraz v bode nejakom A. Aj ja som pred rokmi začínala niečím a postupne som sa zdokonalovala vo veľa veciach, napríklad v komunikácii alebo v dávaní otázok tým klientom. Skúšam aj psychologicky na tých ľudí, lebo na niekoho idem produktami, na niekoho idem hneď spoluprácou, pretože tuším, že má v sebe niečo také, čo by mohlo ísť nejako dopredu. Čiže každý sa vieme niečo naučiť. Máme každý silné stránky, ale aj slabé stránky. Ja som veľký introvert a ja som veľmi krehká, ale s tým bojujem každý deň. Niekto treba nechce sa prezentovať, alebo nerad to ponúka. Niekto fakt, jak tu bolo už povedané, má pocit, že otravuje ľudí. Ja ponúkam príležitosť a každej jednej, s ktorou vlastne ste v mojej vlni a ktorej som sa ja ozvala, ja vám nemyslela som na to, že ja idem otravovať ľudku, alebo neviem koho, hej. Proste dávam ti príležitosť, ber, alebo nechaj tak. Nikto nie je na to pripravený, že vám povie hneď nie. Ale po niekoľko mesiacov áno. Ja ľudia som písala asi 8 krát v priebehu roka. A až posledné video to proste kliklo a potom sa jej pýtam, že a prečo si mi neodpísala alebo nereagovala? Nechápem, neviem. Takisto ľudka, koľko mesiacov ma sledovala a až teraz to kliklo v marci, február, tak neviem. Čiže nie všetko je hneď. Treba niekoho, aby to dozrelo. Takže to som si vlastne poznačila. Mať vášeň pre to, čo robíte. Lebo to ono veľmi cítiť z človeka, či pozerá do zeme a to vieš, mám nejakú príležitosť, chceš, nechceš tam, ešte si neverím, nič doma nemám, ale tak poď to robiť, alebo poď si objednať. Ako keď sebavedomo vystúpite za seba a sa sami zrekrutujete. Ak vy ste presvedčení, že ste na správnom mieste, tak tí ľudia to cítia. Asi cítite to zo mňa, nie že ma to baví. Cítite to? Asi hej. Ja to od prvej chvíle takto mám. Samozrejme, aj ja mám výkyvy. Aj v rámci dnešného dňa som si na obed poplakala. Vidno to na mne? Nevidno. Ja som introvert, ale presne